Dani Kollár DKX 18.6.2024 Londýn. Milí smeráci, všetci. Toto bude môj vstup bez vulgarizmov, ale stále bez bielých rukavičiek. Tak ako včera, pretože po prvýkrát v živote mi začínate pripomínať Matoviča a jeho plačovky. Toto, čo ste dnes predviedli, bol totálny faul. Príde mi to všetko čudné, až prehnane opatrné a bojazlivé a zbabele mi to príde, ako keby sa na niečo čakalo. Dokedy? Vysvetlím. Včera som publikoval moje nové video, vidíte ho na obrazovke. Včera som publikoval moje nové video na Telegrame, kde si zlý Dani rozhádal vládu v úvodzovkách. Nájdete ho presne nad týmto príspevkom na Telegrame, alebo teda na Twitteri, na X-ku, na VKčku, kdekoľvek. Dnes ráno som premýšľal, či moje video nebolo náhodou príliš a aj sa mi kadekto z politiky ozval, že aj súhlasia s obsahom, ale potom sa udiala teda dnešná tlačovka, ktorú som odvysielal asi pol hodinu pred týmto videom. Nájdete ju na Odyssey a nájdete ju v linkoch pod týmto videom. No a ja som si ju pozrel. A veľmi som sa na ňu tešil a samozrejme nemá žiadny súvis s tým mojím akože ostrým videom zo včera. Ja som si ju pozrel, lebo som sa tešil, pretože mala honosný názov Dosť bolo čakania, konáme. Čo teda aspoň u mňa znamená prítomný čas. Niečo, čo sa deje teraz. Konáme, niečo, čo sa deje teraz. Pozrel som si ju. Dnes sme počuli výčet kauz bývalej vlády. Všetko, čo už sme doteraz počuli, to všetko vieme, čo sme dnes počuli, to sme počuli už 100-krát. Počuli sme od smerákov dneska magické formulky typu budeme, veríme, zariadíme, snažíme sa, podáme atď. Ale čo sa deje teraz? V čom konáte teraz? V ničom. Stal tam minister spravodlivosti Boris Susko. Počul som 0-krát spomenúť cenzúru na sociálnych médiách a čo sa s tým robí, čo sa týka mien ako napríklad Marian Magát, Igor Bukovský, Zem a Vek, Ľuboš Blaha, Dani Kollár a mnohí iní. Nerobíte nič, nekonáte. Ja viem, vám to nevadí, pretože vám sa to ešte nestalo, alebo vás ešte zo sociálnych médií nezmazali, nescenzurovali. Vám sa to ešte nestalo. Dobre, tak sedte a čakajte, kým sa to stane, potom budete nariekať, že už bude neskoro. Smeráci, vám je spolupatričnosť asi absolútne totálne ukradnutá. Je vám to jedno, lebo sa to nedieje vám, lebo vy ste už poriešení. Vám je už dobre, lebo vy už ste dnu. Smeráci, vy by ste si mali konečne urobiť prieskum, že prečo vás vlastne ľudia volili. Pretože to nebolo len o 13. dôchodku a nebolo to ani o tom, aby nevyhralo PS. Mnohí vás volili aj z mojej publika, vás volili aj hlavne preto, že majú v zuboch istých ľudí ako Lipšic, Matovič, Naď, Mikulec, Hamran, Kolíková. A očakáva sa od vás, že s nimi spravíte konečne poriadky a očakáva sa to od vás za to, že ste to sľúbili, že to urobíte. Na základe toho, čo všetko na tieto mená, ktoré som práve menoval, čo na tých dotyčných viete, by to nemal byť až taký problém. Po toľkých rokoch bezprávia a chaosu sú ľudia proste nasratí a hladní po satisfakcii. Smeráci, ste kompetentní konať, alebo budete len vyprávať o skvelej a rúžovej budúcnosti typu konáte, konáme, budeme, zariadíme, snažíme sa, podáme, blablabla. Nepadlo jediné reálne riešenie, nepadlo nič, čo ste už urobili. Nevidíme, necítime, nie je to znať. Počuli sme históriu a počuli sme sľubu do budúcnosti. Vaša tlačovka sa volala Konáme, ale nepočul som nič, čo by ste konali. Dnešnú tlačovku ste mali nazvať nie Konáme, ale stačilo, budeme konať možno raz. To by bol akurátny názov. Začínam si myslieť, že možno, že vám aj vyhovuje, že mňa YouTube zmazali. Už som sa zamyslel aj na takým niečom. Na takým niečom. Ja sa zamyslieť môžem. Tlačovku som doslova odtrpel, inak teda znova nájdete ju na X-ku, ja si ju tu nechám pustenú v pozadí. Túto dnešnú vašu tlačovku som doslova odtrpel. Hrúza, faul, ostuda, uspávačka, vata, ktokoľvek toto pozeráte, toto video, aj vy smeráci, ostuda, môj názor. Smer, idete vedome dostratená. Nie je možné, ako vám opozícia a mainstream skáču po hlave a podávajú si vás jak loptičku na tenise. A pretože ja som civil a som nikým neplatený, ja si to môžem povedať aj za masy, aj za Slovensko, za ľudí, za národ. Pre koho bola táto tlačovka, smeráci? Lebo pre voličov vás a voličov koalície určite nie. Pre opozíciu toto bolo dnes lepšie ako komédia na TV Narkóza. Vy ste tam dali dym a hmlu. Vy ste tam koktali a mektali. Vy si hľadáte cestu, ako sa ešte hlbšie zakopať do ničoty, lebo ak áno,
tak dneska ste na tú cestu nastúpili. Znova, myslel som si, že včerajšie video bolo pri ostre, keď som sa dnes ráno zobudil, ale vidím, že to bolo málo. Senát 5T bude, odbehnem, sudca Koza. Pán Kaliňák a pán Susko, normálna otázka. Máte radi kritiku, pýtam sa. Ak tak sudca Koza konal protiprávne, prečo ešte nie je odvolaný? Ak bude odvolaný, na čo to vyťahovať? Vy dávate ľuďom vatu, prázdne reči, prázdne sľuby. Ostatné trestné oznámenia. Niektorí z môjho publika ma za včerajšie video kritizovali, aj moja morálna povinnosť vždy vám odpovedať a dostal som komenty typu daný kľud, všetko príde, smeráci nemôžu konať, konajú očití prokurátori. Áno, to som sám vravel pred 2 mesiacmi. Dobre, rozumiem. Tak sa pýtam. Ak smeráci nemôžu konať, na čo to spomínať na tlačovke? Na čo robiť plecá? Veď vás naťahujú jak žuvačku. Smeráci, ste vata. Neoznámili ste na dnešnej tlačovke jediný krok, ktorý ste už podnikli, ktorý už je dokonaný a dokončený a už má nejaké plody vašej práce. Napriek tomu, že ste vašu tlačovku nazvali dosť bolo čakania, konáme. Teraz príde samopal. Keď sme pri tom, čo sa nespomenulo, pán Kaliňák, Susko a ešte kto tam bol, Paralindner nie sú oficiálne vo vláde, to sú pán Gašpar. Pán Gašpar, žiadne vulgarizmy, tykám, kritizujem. Keď sme pri tom, čo sa dnes nespomenulo, ja viem, že bola téma iná, ale vy ste vládnúca strana. Dovolím si poznamenať. Majetok slovenskej armády pre Ukrajinu, vakcinačná lotéria, firmička z Trnavy, čo zo straty zarobila milióny, správa si o manipulácii, vojak Dobrodka odsúdený za odmietnutie rozkazu okolo COVID nariadení a čaká ho vysoký trest, ktorý navrhuje prokurátor, pán Kaliňák, pán Susko. Chlapci súdení, čo ich fízli zbili v Lidl v Piešťanoch, hrozia im vysoké tresty. Stretnutia Matoviča s Bernardom Slobodníkom. Ukrajinskí vojaci sú do dnešného dňa stále cvičení na Lešti. Prečo? A nehovorte mi, že nie, lebo naposledy som ich videl včera. Otázok je veľa. Kde sú odpovede? Kde sú trestné oznámenia? Kde sa koná? Mám sa ako občan domnievať, že sa zločinci z predchádzajúcej vlády vykúpili s tým akože prezentovaným zmierom na tlačovke z denníku N, ktorý má prekryť toto, čo som sa teraz pýtal. Smeráci, v kocke. Kde je vaša razantnosť spred volieb? Kde je to agro? Kde je ten váš valec akože? Neopovažte sa mi tu vyhovárať na Matoviča. Vy sa s ním nemôžete porovnávať, pretože vy ste inteligentné, mysliace, skúsené bytosti. On je retardovaný od narodenia. Nemôžete sa vy s Matovičom porovnávať. Opozícii, milá koalícia, dnes ste opozícii, ja to poviem na rovinu, urobili obrovskú radosť a v reakcii vás dúfam roznesú na kopytách. Dnes som videl Smer z roku nie 2024, ale z roku 2016, pretože vtedy práve dnes som videl Smer, kvôli ktorému som v 2016 volil SNS. Dneska sme sa vrátili v čase. Dnešná vaša tlačovka ukazovala katastrofálnu ako také déjà vu z dôb smeráckých, keď takto Smer hrkutal o ničom a tliachal a táral a pozerali ste sa do kamery na obraz tureckej telenovely a potom ste mykli plecami, keď sa stal Kuciak kvôli vám. Kľudne ma ukrižujte. Hlavná téma, toto fakt len v dvoch vetách. 5T, Senát 5T. Počuli sme 10-krát, 20-krát Senát 5T, Senát 5T. Viete, čo hovorí Senát 5T bežným ľuďom, ktorí makajú a platia hypotéku? Nič. Vyprašovanie do luftu. Kopec blábolov. Skutek, utek. Silné reči, skutek, utek. To som si dnes mohol pustiť aj tie tlačovky pred 2 rokmi, čo máte na YouTube, lebo tam ste hovorili absolútne to isté. My chceme vidieť výsledky činov, nie trhové bľabotanie babičiek na trhu o veciach, ktoré sú každému, čo má IQ nad 5, úplne jasné. Kde sú výsledky? A znova, každý, kto mi tu povie, Daný, počkaj, oni nestihajú. Dobre, budíš, to som vravel presne včera. Prečo sa tlačovka volala dosť bolo čakania, konáme? Lebo vy nekonáte. Vy hovoríte, že budete konať. Vy deklarujete, že máte ambície. Smeráci, ťažký faul, hrôza, hanba, ostuda. Dúfam, že mainstream vás za toto rozvláči na cucky, lebo vám tých niekoľko faciek, mŕtvol a atentát na Fica ešte stále asi očividne nestačili.
Ospravedlňujem sa môjmu publiku, že som dnes 7 ľudí nabaláchal, nahovoril, aby ma prišli pozerať. Bola to kolosálna strata času pozerať minulosť, blúdy a sľuby do budúcnosti. Videli sme nula skutkov. Aby som bol férový, hovorí sa, že jedna vlaštovka leto, nedela a jedna tlačovka zase neznamená úplne, že niečo také najhoršie na svete, ale toto bolo najúbohejšie, čo som kedy od Smeru, tak ambicióznej silnej strany, ktorá to tu chce všetko vyčistiť a zmeniť, videl. A ak ste smeráci, toto dnes videli vážne a nemáte ambície urobiť k tomuto opravnú tlačovku a konať skutočne, tak sa práve začal definitívny koniec Smeru. Milé publikum, ďakujem, že ste tu so mnou boli týchto 10 minút. Ľúbim vás. Ďakujem za vaše príspevky. Sú dole, ak chcete. Opatrujte sa. Ahojte. Čaute. Hrúza.